Čus, športovci a reprezentanti. Moje meno je Kuso Sádrovič, šéf-tréner prvej triedy medzinárodnej. Vítam ťa v mojom seriáli Enduro bez hlavičky a dnes si povieme niečo o tom, čo všetko si treba zobrať so sebou. Ako vidíte, dneska už som sa aj ja nahodil, viem, čo sa patrí, a aby ste to vedeli aj vy, pozývam protagonistu slovenského endura, Ďurkyho, ktorý vás poučí o tom, čo sa patrí mať na helme. Čau. Čau, šéf-tréner. Takže, na enduro nosíme 3 základné veci. Prvou je batoh. Tam máme všetko, čo na preteky potrebujeme, respektíve to, čo sa nám nezmestí na helmu. Dnes je veľmi dôležité, že profíci jazdia bez batohu a všetky veci nosia umiestnené týmto spôsobom na helme za okuliarmi. Druhá dôležitá vec je Ivalgin. Ivalgin vám môže pomôcť, keď nevládzete vyšlapať tretiu RS-ku a čakajú vás ešte ďalšie 3, šupnete rúžovú pilulku a všetko je v poriadku. Treťou vecou je samozrejme mobilný telefón, pretože posty na Facebook pridávať treba. Takže výbavu máme, sypačky máme, marketing cez Facebook, cez Instagram máme. Ďurky, prosím ťa, ukáž sponzora. A ja ti veľmi pekne ďakujem. Čus, trénuj, vidíme sa v Kalnici. Šéf-tréner. Takže videli ste posledný diel z môjho seriálu Enduro bez hlavičky. Trénujte a vidíme sa v Kalnici. Čus!